Sentimentu záplava, atmosféru nasáva. Žitie žiadna námaha a nekončiaca sa zábava. Niečo vidím živo jak včera, čo je dnes prekrúca mi čreva. Pravda, že vrátiť sa to nedá. Šťastný spomíname na seba. Aj tento rok tu máme pre vás tábor. 8. až 15. augusta. Na chate Drotár v Hronci. V cene 217 € je zahrnutá doprava, strava 5 krát denne, ubytovanie, pedagogický a zdravotný dozor. Do konca apríla však platí zľavnená cena 210 €. A za tretie dieťa v rodine platíte iba polovičnú cenu. Prihlásiť sa môžete na maile katka@púpava.sk. Tešíme sa na vás. Šiškou do hlavy som ťa trafil.